Noha! Chytni padák, prosím ťa. Aj pravá. Chlapci, prosím vás, poďte ma odopnúť. Sekundu. Neviem ti. Znáte veľa domu tento? No toto moc nepoznám. Chlapci, no. Ukáž. Nebudeš ak to znáš. To bolí. Zavolajte mi, prosím vás, jak sa dostanem dole. Je tu nejaké auto teraz akurát. Ja. A čo si vyklobil? No, zlomenú. Spodok tento? Áno, tu mi to je ruplo. A to by sme ho mohli skúsiť v sedačke. V sedačke by sme ťa mohli... Máme ešte speed. Zobrať. Prosím ťa. To je bol. Už by si mal byť, ale nedáme ho v sedačke. Že 4, to je blbosť. Lebo asi skákať to bude blbosť. No, to je blbosť, kde tá noha visí. A čo, musíš byť v sedačke? Ne, takto. Nejak ma. Kde ja som? Ne, tu v kotníku. Tak, To sa asi vieš čo nie? skús nás chytiť. Dá na chrbát ľahni. Na chrbát ľahni. Tak. Tu ťa môžem chytiť? Áno, kľudne. Sem jeden ešte, poď sem. Tak. Jaj, veď tam vysí. Poď Petlenko, ibe sem.